Priatelia, vítajte pri novom videu a kúpil som si nové auto, pretože som Volvo predal. A ak si myslíte, že čo som si kúpil, tak som si kúpil auto, v ktorom rapuje Izomandias, Karlo, Nintendo, proste všetci slávni raperi z Česka, Slovenska. Je to Fabia. A pozrite. Akože lak si už zažil svoje, k tomu sa nebudem ani vyjadrovať. K tomu sa tiež nebudem vyjadrovať. Ale k čomu sa vyjadrím? Disky na letných aj na zimných. Centrále uzamykanie. Poďte nahliadnúť domu. Predné okná v elektrike, späťaky v elektrike, tempomat, palubný počítač, vyhrievané sedačky, rádio. Zabudol som na niečo? Asi nie. Aktívny kundolap. A tak. 400 000 litrov objemu. Koza bobkou z výšu. Koza bobkou po týždni v Seredi. Máte senzory, má to gulu. Lohovecké špedetky, lebo ja proste sa nedožijem toho, že budem mať galantské. Má to toto označenie, že SK, to znamená, že skurvená Fabia. Je to motor, taká tuzemská legenda. Od našich bratrov Čechů, ty vole, že jo. Tá naše 1.9 TDIčko, že jo. 74 kW. Hodnotím ho zatím 5 hviezdičkama z možných 5. A kombičko. 4 doors, more hose. Jak sa hovorí. Tak toto vyzerá vzadu. Volvo to síce není. Kuchynský stôl sa tam nemestí. Ale ja som celkom spoko. Takže tak by som povedal. A ešte nechcem fajčiť, lebo však nechám ho trochu, nech sa zabehne. Toto si nevšímajte, že na kľúčke není oné táto oceľová vec. Takže tak. Nemá to tu označenie, že 1.9 TDI. Takže to auto dosť stráca na hodnote, keď to tam nemá napísané. Nevadí. Pôjdeme aj sa previesť. Zatiaľ bye bye. No. Ideme si vyskúšať, ako štartuje. Štartuje na brnk. A toto nemáte podľa mňa ani v tých vašich Teslách, ani v žiadnom skvelom aute, že šuflík. Originál šuplík v aute. Vyhrievané sedačky, to som hovoril. Klimatizovaná priehradka s cup holdermi. Extrém. Takže idem, nie, muziku nebudem púšťať, lebo minule mi to na YouTube dalo, že proste autorské práva a to nemalo žiadne zhľadnutie. Môžeme ísť na to. Krásny tichý mod chotora. Chod motora. Válce stačí, když turbo tlačí, proste je to tak. Auto šlape jak hodziny. 1.9, že jo, tuzemská klasika. No ale je pred nami ďalšia Fabia a tá asi nemá v základnej výbave plynový pedál. Takže si neukážeme, ako toto auto vie ísť 320 za hodinu. Chcel som vám to ukázať, nebude sa to dať urobiť. Nevadí, niekedy na budúce. Takže to by bolo z tohto videa o Fabii asi aj že všetko. Neviem ešte, čo také by som povedal. Ak máte nejaké otázky na toto skvelé auto, tak mi ich hoďte do komentárov. A tak. Miejte sa fanfárovie.